Keď k nám do štúdia príde zákazník, vieme mu pomôcť už od prvého momentu. Na vystavených modeloch spoločne zistíme, akú tvrdosť matraca používa teraz a podľa toho vyberieme vhodný typ, ktorý bude podobný alebo ešte lepší. Tak, aby nedošlo k príliš veľkému skoku v pocite tvrdosti, ktorý by mu mohol spánok znepríjemniť. Ak si zákazník vyberá konkrétny matrac v predajni, má možnosť vidieť a vyskúšať si aj všetky doplnky, ktoré vedia výrazne zlepšiť kvalitu spánku. Napríklad anatomické vankúše. Môžete si ich položiť na konkrétny matrac a zistiť, či vám vyhovujú spolu ako celok. Rovnako si môžete ohmatať všetky typy poťahov, vidieť kvalitu použitých látok a vybrať si presne to, čo vám sedí. A to platí aj pre chrániče. Máme nepremokavé, chladivé aj antibakteriálne varianty. Ich výber je široký a je naozaj dobré spoznať ich vlastnosti naživo. Môžete sa ich dotknúť a cítiť materiál na vlastnej koži. Jednoducho všetko, čo cez obrazovku nezažijete. Takmer všetky kvalitné matrace dnes navyše ponúkajú snímateľné poťahy. V predajni si ich môžete odzipsovať a pozrieť sa dovnútra. Vďaka tomu zistíte, či matrac naozaj obsahuje to, čo výrobca deklaruje. Či už ide o výplň, vrstvy alebo použité materiály.